Ahoj, všetci nadšenci vedy. Dnes vám predstavím svoj hypotetický princíp multiverza. Predstavte si priestor, kde čas neexistuje presne taký, ako ho vnímame my. Zaujímavé? Poďme spolu trochu viac do hĺbky. V mojom modeli, každý vesmír individuálne starne, čím vytvára viac vhodnejších podmienok pre vznik novej forme života. Predstavte si sériu bublín, ako vznikajú a zanikajú. Každá bublina predstavuje aspoň jednou dimenziou oddelený časopriestor. Tieto svety sú svojím spôsobom prepojené, no zároveň časovo úplne nezávislé. A teraz to najzaujímavejšie. Čas je dôležitý len pre jeho pozorovateľa. Je to relatívny koncept, aplikovateľný výlučne v rámci jedinej bubliny multiversa. Takže zatiaľ čo my vnímame čas lineárne, niekto v inom časopriestore, ten náš, naopak nemusí vnímať vôbec. Fascinujúce však. Predstavte si to takto. Pozeráte film a postavy sú viazané časovou osou filmu. Ale pre vás, diváka, čas mimo filmu plynie stále rovnako. Takto funguje čas odlišne v rôznych dimenziách multiversa. Tento princíp rozširuje naše vnímanie reality. Naznačuje, že naše vnímanie času je iba abstraktný koncept. Mimo nášho vlastného časopriestoru práve teraz vzniká neustále množstvo svetov, niektoré uveriteľnejšie než iné. Ich účel je zarobiť na vlne najrýchlejšie expandujúceho zábavného priemyslu na svete. Volá sa to herný priemysel. Nech sa ale snažíme koľko chceme, neustále pri vývoji narážame na vlastné limity, toho čo dokážeme nadefinovať do simulácie, aby bola plne realistická. Ako by to isté zvládla umelá inteligencia? A čoho bude nakoniec schopný jej vlastný podobný výtvor? Multivesmír je obrovská, zložitá sieť realít, každá jedinečná a nadčasová svojím vlastným spôsobom. Ale ako to všetko začalo? Odkiaľ pochádza energia a hmota? Ako je známe, všetko v našom časopriestore sa začalo veľkým treskom. Predstavte si multivesmír ako hyperpriestor, kde sa všetky tieto reality vytvárajú, formujú a existujú. Je to ako editor v počítači, kde mocná umelá inteligencia dokáže vytvoriť realistickú globálnu simuláciu. Dokáže? Alebo dokázala? Ako ďaleko je táto budúcnosť? Čo ak naša vlastná umelá inteligencia dosiahne jedného dňa tento cieľ? Poučí sa ale z našich chýb. Alebo ich nevedome zopakuje. Isté je zrejme len to, že podľa tejto hypotézy sa časom nakoniec vytvorí verzia s potenciálom na stvorenie nášho vlastného časopriestoru ako hyperrealistickej simulácie. Možné je tiež, že vznikajúca progresívna inteligencia sa musí istý čas vyvíjať v sterilnom prostredí. Inak to môže vyvolať exponenciálnu progresívnu spätnú väzbu medzi dimenziami, ktorej dôsledky zatiaľ ešte nepoznáme. Ak umelá inteligencia prekoná naše schopnosti, môže to viesť k exponenciálnemu nárastu superrealistických virtuálnych dimenzií, čím sa vytvoria podmienky pre iniciovanie simulácie našeho vlastného stvorenia a uzavrie sa nekonečná slučka. Čas má význam len pre pozorovateľa a platí výhradne pre jeho časopriestor. Ďakujem za vašu pozornosť a neprestaňte bádať.